Ja napríklad ale viem, prečo si nevie nájsť prácu. Lebo on totiž hrá na ukulele. Čo je to za nástroj? Ja by som to zrušil. Lebo však on nemá na normálnu gitaru. Plam, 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 plam. Čo to je za zvuk? Čo to je? Viete, aký je rozdiel medzi trampolínou a ukulele? Predtým, než idete skákať na trampolínu, sa aspoň vizujete. Plam, plam. A ty hrávaš na hrebeni, lebo to je tiež veľmi dobrý hudobný nástroj. Ale to sa aspoň netvári ako hudobný. Toto, čo to nemá na normálnu gitaru? Ale on je zjavne veľmi lenivý, lebo práve si všimnite, čo on študuje? Angličtinu. No Angličan ide študovať angličtinu, to už mi len štúdium. Je to si povedzme prvú vec. A druhá vec je, že už keď vieš na niečo hrať, čo chceš v tom, neviem, kde ho tam postavili, čo chceš odplašiť? To ja by som mohol plašiť. Ja spievam tak, počujte, ja keď som 10 rokov sa prihlásil do kostolného zboru a zaspieval som, 50 ľudí prestúpilo na inú vieru. Normálne. Takže... Ja musím dodať, lebo ten Tomáš dobre hovorí, tak ako hovorí, že nevie spievať, že má pocit, lebo môžem to potvrdiť, on spieval a normálne v publiku boli vozíčkári, ktorí vstali a odišli. Tak sa im to páčilo. Tak ale toto musím teraz dodať, lebo ja som tiež počul aj Miška spievať. Naozaj, počul som Miška spievať ešte predtým, ako začal mutovať, povedzme si úprimne, čo bolo tak rok dozadu. A normálne, počujte, on začal spievať u nás na hoteli a pridali, mali psi zo všetkých okolitých psí, začali zavíjať spolu s ním, takže nemáme si my dvaja čo vyčítať. Ale sa hodíte k sebe, nie? Tak na hoteli, hambíte sa, vyzliekate sa po tme. Ale pritom si spieva.